Dostať sa do niektorých vlakov bezplatne bude zložitejšie. Železničná spoločnosť Slovensko chce študentov i dôchodcov presmerovať do menej vyťažených rýchlikov a nechať tak viac miest pre tých, ktorí si za lístky platia. Rýchliky z Bratislavy do Košíc jazdia každú hodinu. Do tých najvyťaženejších sa cestujúci s bezplatným lístkom ponovom nemusia vždy dostať. Z Košíc do Bratislavy a späť cestujem často. Pokiaľ cestujem mimo vyťažených vlakov a víkendov, nie je problém s nákupom lístku. Cez víkend aj mesiac dopredu sa nulový lístok nedá kúpiť. Môžem si kúpiť lístok iba na vlak skoro ráno alebo neskoro večer. Železničná spoločnosť tvrdí, že tým, že je vlakov viac, aj lístkov na bezplatnú dopravu je v skutočnosti viac. Celková kapacita miest vyhradených pre cestujúcich so 100% zľavou cestovného sa vďaka zavedeniu hodinového taktu zvýšila o 30%. V pondelok alebo v piatok, keď chodia študenti vo vlaku, tak vlastne sa nemôžu dostať dôchodci, pretože študenti sú šikovní a nulové lístky si kúpia cez internet. Dôchodcovia väčšinou pri okienku. Ja keď chodím ráno, že vlakom z Malaciek, tak strašne sú plné tie vlaky a hoďkedy si ani nesadneme, že ledva stojíme. Si myslím, že znižovanie počtu miest nie je úplne férové, keďže študentov cestuje v podstate najviac. Podľa odborníka na železničnú dopravu je opatrenie zo strany železničnej spoločnosti logické. Ja to chápem ako riešenie situácie vôbec s problematickou bezplatnej prepravy na Slovensku, pretože ona vlastne znižuje tržby spoločnosti Slovensko. Ten odhadovaný dopad na hospodárenie spoločnosti je okolo 30 až 40 miliónov eur. Ponovom si môže cestujúci na vlak zaobstarať len jeden bezplatný lístok. Ak sa rozhodne cestovať iným vlakom, pôvodný lístok musí vrátiť, aby sa uvoľnilo miesto pre iného cestujúceho. Keby sa takýto limit nespravil, tak si môže obstarať lístky v 10 vlakoch za sebou. A potom blokuje vo všetkých 10 vlakoch miesto, pretože už ho využil. Tento systém sme zaviedli, aby sme zabezpečili spravodlivejšie využívanie týchto miest. Odborník na železničnú dopravu doplnil, že riešením celej situácie by bolo na miesto bezplatných lístkov zaviesť 50 až 75% zľavu na cestovné, rovnako ako v Českej republike. Rebeka Filandová, Slovenská televízia.